námetom videa je inštalácia vodného chladenia procesora. Moderné procesory produkujú veľké stratové teplo, napríklad nová i7 14. generácie má až 253 W stratového výkonu. V našom prípade teda budeme meniť nielen procesor, ale aj vzduchový chladič za účinnejší vodný chladič. Výmena tak procesora ako aj chladiča je pomerne jednoduchá a netreba kvôli tomu ani vyberať základnú dosku zo skrinky. Akurát treba vedieť ako na to. My použijeme takýto chladič Endorphy Navis F360. Je dlhý na celú v podstate dĺžku alebo teda hĺbku skrinky. Má 3 ventilátory a pomerne dlhý radiátor. Nemá ventilátory s podsvietením ani na vodnej pumpe nie sú žiadne svetelné vzory. Proste chladič, ktorý má chladiť a nie svietiť. Zase na druhej strane aspoň jeden RGB svietiaci prvok je celkom užitočný, pretože napríklad základná doska Asus umožňuje signalizovať farbou od zelenej po červenú napríklad teplotu alebo záťaž procesora. Ja som do základnej dosky, v ktorej som plánoval mať procesor i7 14. generácie, nainštaloval provizorne takýto najlacnejší vzduchový chladič. Dôvod je veľmi jednoduchý. Chcel som vyskúšať konfiguráciu viacerých grafických kariet, konkrétne 3, a takáto konfigurácia by mi do skrinky nevošla. Takže som to urobil takto na stole, takúto zostavu. No a predsa len vzduchový chladič je pri takejto zostave oveľa praktickejší ako vodný. No a potom som to zabudoval, túto základnú dosku aj so vzduchovým ventilátorom, s tým, že teraz ho vymením za vodný. Takže mám takýto vodný ventilátor s vodnou pumpou, ktorá je napájana 12 V zo zdroja SATA. Reguluje sa dvoma fúzmi, čiže len napätím. A súčasťou je aj takéto inštalačné príslušenstvo, vrátanie teplovodivej pasty. Tie skrutky sú na viac typov základných dosiek a procesorov, takže nevyužijem všetky. Takže východiskový stav je v podstate takýto, že mám tam vzduchový chladič, čiže najskôr ten odmontujem. No a následne v mojom prípade aj vymením procesor. Všetky tieto úkony budem robiť v základnej doske v skrinke pre jednoduchosť, aby som to nemusel oskrutkovávať všetko, vyťahovať tie káble, predsa len je to trocha piplačka. Takže tu je pohľad z druhej strany na základnú dosku. Tam pod procesorom je takáto kovová platforma a na ňu v podstate nainštalujem montážnu platformu, ktorá je súčasťou dodávky vodného chladenia, takže z opačnej strany sú tam 4 skrutky. Tieto skrutky potom dotiahnem kľúčom a na ne nasadím vodnú pumpu a potom pomocou ďalších skrutiek s pružinami ich upevním, takže tieto skrutky dotiahnem, samozrejme citlivo, aby som nejaký závit nepretiahol a podobne. Vodné chladenie budem inštalovať do skrinky Endorphy ARX 700 a tam je zhodou okolností dostatok priestoru. Akurát treba v hornej časti odobrať jeden 140 mm ventilátor, ktorý je tam už predinštalovaný spolu s ďalšími 4. Takže mám to pripravené. Pri kúpe vodného chladenia si treba zvážiť, aby vošlo do skrinky. Tu na do tejto skrinky ten radiátor v hornej časti po odmontovaní toho ventilátora v pohode vôjde. Do inej skrinky, napríklad do tejto, som musel dať vodné chladenie, ktoré má len 2 ventilátory a je kratšie, inak by mi tam nevošlo. Takže radiátor mám nainštalovaný v skrinke.
teraz idem nainštalovať vodnú pumpu na procesor. Samozrejme musím tam dať teplovodivú pastu, ja dávam takéto tenké X, niekto tam dáva čiaročku. Samozrejme netreba zabudnúť dať dole túto fóliu ochranu z medenej plochy vodného chladenia, nejak by to nemalo zmysel. No a potom už stačí len vodnú pumpu nasadiť a upevniť štyrmi skrutkami. Ja som tie skrutky s pružinami dotiahol na doraz. No a vodná pumpa má jednak napájanie 12 V. To treba pripojiť na SATA a potom ešte na IO pump na základnej doske treba dať riadiaci káblik a potom ďalší káblik je od ventilátorov. Ten je štvorpinový, čiže tam sa snímajú aj otáčky a otáčky ventilátorov sa regulujú pomocou PWM, takže tu je napájanie vodnej pumpy na káblik, ktorý napája normálne SATA disky, čiže v podstate ho takto využijem. Všetko mám pripravené, takže mám pripojenú vodnú pumpu, jej riadiaci káblik na IO pump, ventilátory na CPU fan a ostatné ventilátory v skrinke na chassis fan. Dal som tam jeden podsvietený ventilátor, tiež som ho vymenil vzadu, predsa len aby to v tej skrinke vyzeralo trocha veselšie a aby som mohol farbou signalizovať záťaž procesora. Takže v podstate mám to hotové, celé to trvalo asi aj s nakrúcaním videa možno 20 minút. No a teraz už mám istotu, že nový procesor Intel i7 14. generácie K, ktorý umožňuje pretaktovanie, bude účinne chladený, takže v podstate výmena vzduchového chladenia za vodné a takisto aj výmena procesorov je pomerne jednoduchá, netreba ani vyberať základnú dosku zo skrinky.